Dobrý deň, vám prajem aj ja. No, bola som teda požiadaná, aby som vám niečo porozprávala o kompetenciách podľa stavebného zákona, o kompetenciách obce, či sa týka už samosprávnych a originálnych, teda preneseného výkonu štátnej správy. Takže, na čo mám vlastne je ten stavebný zákon? Aby sa porušoval. No, vyzerá to niekedy tak, že asi na to, aby sa porušoval v praxi. No ale aby sme teda sa trošku zorientovali, že na čo, tak ja som pripravila nejaký taký prehľad toho stavebného zákona, že čo vlastne upravuje, ako vlastne upravuje. Takže vidíme, že máme tu v prvej časti upravuje územné plánovanie. Tu máme vo štvrtej časti upravuje vyvlastnenie. A v druhej časti upravuje stavebný poriadok a ostatné časti, či sú to sankcie, alebo aj stavebný, piatá časť stavebné úrady, špeciálne stavebné úrady, ochrana osobitných záujmov, sústava informácií. Všetko sú to časti, ktoré súvisia vlastne s tým stavebným poriadkom, nakoľko napríklad v územnom plánovaní vôbec nemáme upravené sankcie. Čiže sú tam určité povinnosti a sú to práve povinnosti obcí, ale pokiaľ tieto povinnosti obec nesplní, tak sa nič nedeje. Čiže zase sú to ustanovenia, zbytočné povinnosti, ktoré nie je možné nejakým spôsobom vymôcť. No a túto štvrtú časť vyvlastnenie, tá sa vlastne obci vôbec netýka, pretože celý úsek vyvlastňovania bol prenesený na okresné úrady v sídle kraja. Čiže vy na obciach, vaše stavebné úrady na obciach vyvlastňovacie konanie nerobia. Takže územné plánovanie vlastne a stavebný poriadok. Takže to sú tieto dva úseky. Takže my máme upravené v stavebnom zákone, že obec je orgánom územného plánovania. To vyplýva z paragrafu 16, odsek 2 stavebného zákona, ale máte to upravené aj v zákone o obecnom zriadení, už spomínané v paragrafe 4, kde v rámci samosprávnej pôsobnosti obstarávate územnoplánovaciu dokumentáciu. No a obec je stavebným úradom. A to je, tomu vyplýva takáto kompetencia z paragrafu 17, odsek 1 stavebného zákona. Takže v prípade, že obec má pôsobnosti alebo vykonáva pôsobnosti orgánu územného plánovania, tak táto činnosť je samosprávnou pôsobnosťou a výkon alebo činnosť stavebného úradu je prenesenou pôsobnosťou štátu. Starosta, ak vystupuje obec ako orgán územného plánovania, má postavenie štatutára obce. A v prípade správneho orgánu, keď podpisujete rozhodnutia vášho stavebného úradu, tak vtedy vystupujete ako správny orgán. A keďže vystupujete v tom prípade ako správny orgán, nie je možné vás ako správny orgán vylúčiť z konania. Čiže nie je. Ale tu upozorním ešte na ďalšiu vec. Pokiaľ sme doteraz hovorili o tom, že by ste obstarávali nájomné byty, obec, tak vtedy vystupujete ako investor tých nájomných bytov a vtedy sa nezaradujete ani ako orgán územného plánovania, ani ako stavebný úrad. V takom prípade sa stávate tým stavebníkom. Hej. A čo je dôležité povedať, že v prípade, že by ste vy ako stavebník chceli požiadať o stavebné povolenie na stavebný úrad, tak ako obec ste predpojatí v tomto konaní, a nemôže váš stavebný úrad, teda vy ako starosta, nemôžete podpísať rozhodnutie, stavebné povolenie alebo územné rozhodnutie o takej veci, na ktorú ste sami podali žiadosť, ktorej ste sami navrhovateľom. Ale v prípade, že vy žiadate, nechcem vás nazvať, ako fyzická osoba, že žiadate o stavebné povolenie vášho rodinného domu, napríklad, alebo svojej vlastnej stavby, súkromnej, tak v takom prípade také rozhodnutie podpísať môžete, lebo ho už nepodpisujete ako fyzická osoba, ale podpisujete ho ako správny orgán. A správny orgán nemôžno vylúčiť z konania. Čiže nemôžete rozhodnúť o veciach,
ktorých navrhovateľom je obec. Tam ste predpojatí a tam ste vylúčení z konania. V takom prípade je potrebné, aby ste požiadali okresnú rad sídla kraja, to je v správnom konaní váš inštančne nadriadený orgán, aby určil iný príslušný stavebný úrad a väčšinou určia, alebo sa dohodnite, respektíve takto funguje, že sa dohodnite so spoločnou obcou a podpíše to rozhodnutie starosta susednej obce, aj keď odborné podklady pre to rozhodnutie možno pripravuje ten istý zamestnanec stavebného úradu. Hej, ale takto to funguje. Jednoducho nemôžete podpísať to rozhodnutie, kde je obec navrhovateľov. No, takže máme po voľbách. Gratulujem všetkým starostom a víťazom volieb. Získali ste teda na 4 roky starosti, lebo starosta získava starosti, alebo nadobúda starosti, no ale nebudete v tom sami, lebo máte svoje zastupiteľstvo a máte svojich poslancov. Hej, čiže s tými sa budete najbližšie 4 roky starať o verejné záujmy obce. Aj keď to podľa toho, akých poslancov máte, to zastupiteľstvo alebo zasadnutia alebo rozhodnutia môžu byť môžu veľmi hladko, môžu prechádzať a veľmi dobré nápady a veľmi sa môžu dohodnúť. Ale tí, ktorí ste už starostami tu nejaké obdobie, tak viete, že tie zastupiteľstva a tie dohody nie vždy prebiehajú tak hladko a že tie rokovania a tých zastupiteľstiev niekedy sú veľmi divoké. No, čo je teda ale nevyhnutné, aby ste sa dohodli aj s tým zastupiteľstvom, je potrebné, aby ste sa dohodli na otázkach územného rozvoja a bývania. Lebo od toho, ako sa dokážete dohodnúť, bude závisieť, či váš územný rozvoj a bývanie pôjde takýmto smerom a či chcete, aby vyšiel obce a obyvatelia bývali asi takto. Alebo aby išiel takýmto smerom. Hej, čiže je možné aj niečo také. Ale ak chcete, aby sa územný rozvoj a bývanie rozvíjalo takýmto smerom, tak je potrebné trošku viac. Tak nemôže byť chaotické a nemôžu si po vašej obci robiť developeri alebo stavebníci, čo chcú, ale je potrebné tam plánovať celú tú výstavbu a celý ten územný rozvoj plánovať. Čiže to je nevyhnutné, to plánovanie, aby sa to nejak normálne rozvíjalo. No takže, čo to územné plánovanie je, lebo vy máte tam ciele zo zákona, čiže stavebný zákon vám ukladá určité povinnosti, ako som hovorila, a určuje ciele. No a tými cieľmi toho územného plánovania, čo je vašou originálnou pôsobnosťou, je teda sústavne a komplexne, to je to zdôrazňujem, sústavne a komplexne riešiť priestorové usporiadanie a funkčné využívanie územia a vytvárať predpoklady pre trvalý súlad všetkých činností v území. Takže toto je hlavným cieľom alebo hlavnými cieľmi územného plánovania. No a tu sú úlohy, že v súvislosti s tým územným plánovaním, že ako teda musíte plniť úlohy. Takže určovať regulatívy priestorového usporiadania územia. Toto viete teda robiť tou územnou plánovacou činnosťou. Teraz máte, že určovať potrebné asanačné, rekonštrukčné alebo rekultivačné zásahy do územia. Niektorí, ktorí máte také územia, že máte tam osady. Je to všeličo možné, lebo sú tam aj pozemkové opravy, ale spomeniem treba zlené osady, s ktorými si neviete rady, že čo s tým. A pri tých osadách, aj v minulosti, keď sme pripravovali nový stavebný zákon, tak sa vyhlasovalo, že ako všetky nepovolené stavby, že zmiznú z povrchu zemského a v tom momente sa akože organizácie pre ochranu ľudských práv všetky sa zdvihli a my sme museli ísť ešte aj do zahraničia, do európskych komisií, vysvetľovať, že čo to vlastne chceme, lebo sa na čelo sa postavila pani ombudsmanka v
ktorá povedala, že to sú všetko obydlia a tie obydlia nie sú obydlia ako také je nedotknuteľné. Čiže čo si to my ako predstavujeme, že my chceme akože všetky nepovolené stavby, že aby zmizli z povrchu zemského. A tu nie je až taký problém, že je to práve samozrejme problém, ale tu ani nie je až tak, akože tie chatrče, že sú nepovolené stavby, ale tu máme nepovolené celé osady. To sú celé osady, sú tam nepovolené a sú na cudzích pozemkoch. Čiže viem, že sme spolu s ministerstvom životného prostredia, ministerstvom vnútra a vodohospodárstva začal projekt prípravy výmeny pozemkov, jednak výmeny pozemkov, hľadania pozemkov, ale práve na to, podľa môjho názoru, sa dá práve použiť, alebo použiť tie možnosti, ktoré tu máme, práve tie asanačné. Tie asanačné netreba vnímať, že je to odstránenie. Asanáciu treba vnímať, že je to ozdravenie, ozdravenie územia. Ozdravenie územia, lebo aj toto sa dá nejakým spôsobom riešiť, že dá sa stanoviť asanačný plán. Asanačný plán a určiť let a určiť nejaké termíny a kroky, čiže vyňať aj tam takéto územie z nejakého štandardného režimu. Lebo to, čo tam je štandardné, nie je. To nie je štandard, čo tam je. Ani sa tomuto štandardu vôbec nechceme stavebným zákonom približovať alebo prispôsobovať. Čiže to si asi vyžaduje nejaký osobitný režim. No, a čiže my máme čiže určovať potrebné asanačné rekonštrukčné alebo rekonštrukčné zásahy do územia a určovať spôsob jeho ďalšieho využívania. Vymedzovať chránené územia. Tie chránené územia až tak vy nevymedzujete, lebo na to sú vo väčšine sú to iné orgány štátnej správy, väčšinou sú to teda zložky životného prostredia, ktoré vymedzujú chránené územia. Ale napriek tomu nejaké možnosti tam máte. Ďalej určujete zásady a podmienky vecnej a časovej koordinácie miestne sústredené výstavy buď jedného stavebníka alebo viacerých stavebníkov. Čo pokiaľ sa vám tlačia sa vám to územia developeri, neviete si s nimi rady. Hej. Ale vy si musíte byť vedomí, my sme tí, ktorí určujeme tie podmienky. My, nie developer. Že ako sa chceme my rozvíjať, aké podmienky mu stanovíme, tak také bude musieť plniť. Ale my mu ich musíme, aby sme mu ich stanovili, musíme sa o niečo oprieť. A to, o čo sa oprieme, je práve ten schválený územný plán. A tu sme počuli, že zhruba to vychádza na nejaké 63% obcí, že má územný plán. No, posudzovať, hodnotiť územno-technické dôsledky pripravovaných stavieb alebo zásahov vôbec do územia. Teraz vám pomôže aj vo veľa prípadov, kde sa vám zase tlačia nejaké ťažby alebo iné rôzne zásahy, vám pomôžu aj orgány životného prostredia, ktoré posudzujú vplyvy na životné prostredie. Teda tu EU, všetky činnosti, oni majú určené to, že čo posudzujú a čo neposudzujú. Riešiť umiestňovanie stavieb a určovať územno-technické, urbanistické, architektonické požiadavky na ich projektovanie a uskutočňovanie. Čiže aj toto je samosprávna pôsobnosť, riešiť umiestňovanie stavieb. Na to máte územné plány zón. Čiže územné plány obcí máte na to, aby ste vymedzovali funkčne územie, na čo má byť určené, a máte územné plány zón na to, aby ste stanovili potom územno-technické požiadavky, respektíve nazvem to všetko zastavovacie podmienky územia. Ďalej môžete určovať zásady využívania prírodných strojov. Vytvárate podklady pre tvorbu koncepcie výstavy, už to boli trochu spomínané plány hospodársko-sociálneho rozvoja. Projekty. A vždy treba myslieť, že tie projekty musia byť v súlade so schváleným územným plánom obce. Nie v rozpore. Navrhovať poradie výstavby a využívania územia. Čiže ak vám tam ide developer a vy poviete, môže ísť, ale môže ísť do územia, kde je pripravená technická infraštruktúra. Kde je možné sa napojiť na dopravnú infraštruktúru, kde je možné napojiť
spojiť sa na, na siete, vodu, kanalizáciu, elektrínu, prípadne plyn. Navrhovať územno technické organizačné opatrenia nevyhnutné na zlepšenie životného prostredia. Ale to sa teda navrhuje v spolupráci s rezortom životného prostredia. No a tu máme teda činnosti, akými sa tieto úlohy majú naplňať. Tak tie činnosti je vlastne sledovanie, vyhodnocovanie a evidencia údajov a informácií o území. Čiže aby ste niečo vedeli riadiť na svojom území, musíte vedieť, čo sa tam deje. Nie je možné, aby sme niečo riadili, niečo určovali, ale vôbec nevieme, aký je skutkový stav. A aby sme vedeli, že čo sa nám na území deje, to je práve tá sústavná koncepčná činnosť, to je to sledovanie a vyhodnocovanie evidencia údajov. No a čiže sledovanie priestorového usporiadania a funkčného využívania územia, musíte vedieť, kto vám do územia prišiel, čo tam chce stavať, alebo dokonca už aj stavia, a vy o tom neviete, lebo vôbec to nešlo cez obec, ale vám to nejaký stavebný úrad, spoločný stavebný úrad povolil alebo umiestnil a vy o tom ani neviete, že čo sa tam deje. Ďalej, pravidelné vyhodnocovanie a uplatňovanie regulatívov priestorového usporiadania funkčného využívania. To znamená, že vy máte zo zákona, máte povinnosť, to je dokonca zákonom stanovená povinnosť, že keď už trebárs aj máte územný plán obce, tak máte povinnosť pravidelne, najmenej každé 4 roky preskúmať tento územný plán, ale to z hľadiska, či nie je potrebné zabezpečiť jeho zmeny alebo doplnky. Prečo každé 4 roky? Najmenej. Lebo voľby. Aj po každé 4 máme, roky máme voľby a vy si príjmete teraz, prichádzate s nejakými novými plánmi, čo chcete robiť, čo je nevyhnutné pozrieť sa do územného plánu, lebo ten, ak je schválený, je záväzný a zavezuje vás všetkých, aj pre ďalšie obdobie. Čiže ak máte nejaké plány, je potrebné si pozrieť ten územný plán, sadnúť si so zastupiteľstvom, prípadne dať si ho vysvetliť, ak neviete, čo tam je, a posúdiť ho, že či nie je potrebné zabezpečiť zmeny alebo doplnky. Ďalej, sledovanie ekologické stability a vnosnosti zaťažovania územia. No, máte tú úlohu, že prevádzkovať informačný systém o územnom plánovaní a informačný systém o výstavbe. No, je tam aj samostatná časť v stavebnom zákone. Má prevádzkovať tento systém, alebo tieto systémy má prevádzkovať ministerstvo, ale každý obec, alebo teda každý orgán územného plánovania, či je to obec, alebo vyšší územný celok, alebo okresný úrad, každý v rozsahu svojich pôsobností má v podstate napĺňať tieto systémy. No to sa nedieje, to sa nedieje. Územné plány sú síce verejnými dokumentami a mali by si je zverejňovať na svojich webových stránkach. No, ak poviem, že dokonca nie každá obec má webovú stránku, nemá každá obec webovú stránku, čiže nemôže to zverejniť. A asi taká, ktorá nemá webovú stránku, predpokladám, že nemá ani územný plán. Aj. Územný, zo zákona, povinnosť mať územný plán vyplýva iba obciám, ktoré majú nad 2000 obyvateľov. Nad 2000. Inak mať povinnosť mať územný plán alebo obstarať územný plán vyplýva obci aj v takom prípade, že by sa začala robiť rozsiahla výstavba a za rozsiahlu výstavbu sa považuje, že by sa mala robiť výstavba na území nad 2 hektáre. Čiže malo by sa rozšíriť územie o 2 hektáre. O tom, že by sa mal zvýšiť počet obyvateľov na 2000 tým pádom. Čiže aj tam je to povinnosť. A vždy je povinnosť obstarať územný plán, pokiaľ by ste chceli si do neho zahrnúť verejnoprospešné stavby. Čiže to verejnoprospešné stavby môžete vymenovať iba v záväznej časti územnoplánovacej dokumentácie.
že ak chcete robiť vodovody, kanalizácie, elektronizáciu, čističky, chodníky, cesty, ďalšiu infraštruktúru, musíte si obstarať na to územný plán. Ďalej tu máme územnoplánovaciu činnosť a územné rozhodovanie alebo rozhodovanie území, takže to sú činnosti. No, my vnímame, že územné plánovanie ako keby sa nám úplne zúžilo iba na územnoplánovaciu činnosť. A to územnoplánovacou činnosťou je teda obstarávanie, spracovanie územnoplánovacích podkladov a územnoplánovacej dokumentácie. A toto sa u nás chápe, že je územné plánovanie. Ako keby to, o čom som to teraz hovorila, ani nebolo činnosťou územného plánovania, iba toto. Obstarať podklady a obstarať dokumentáciu. A keď sa už obstará, tak potom sa ukazuje, že vlastne neexistuje výkon toho územného plánovania, že vlastne na tých obciach nemáme personál, nemáme štruktúry, ktoré by dokázali čítať tie územné plány a jasne sa vyjadrovať k rôznym návrhom tých stavebníkov, ktoré máme. Či sú, či tie návrhy sú, alebo nie sú v súlade s tými územnými plány. No a na túto územnoplánovaciu činnosť, čiže na toto obstarávanie, sa nevzťahujú predpisy o správnom konaní. Čiže to nie, nevydávate na to rozhodnutia, ale pokiaľ aj prijmete územný plán, alebo áno, územný plán, dokumentáciu, tak ju vyhlasujete všeobecným záväzným nariadením obce. No a základnými nástrojmi už potom územného plánovania, teda výstupmi, ktoré by ste mali vydávať, samosprávnej pôsobnosti ešte stále hovorím, sú práve tie územnoplánovacie podklady, územnoplánovacia dokumentácia a územné rozhodnutie. No, vieme všetci, že územné rozhodnutie, teda tento nástroj územného plánovania, nerobíte na obciach, ale vám to robia stavebné úrady. Čiže robia vám to, hoci na obstaranie územných plánov, si musíte najať odborne spôsobilú osobu, ktorá vám obstará územný plán a musí mať odbornú spôsobilosť a je registrovaná na ministerstve u nás. Ale územné rozhodnutie vám vydá zamestnaný stavebného úradu, ktorý takúto odbornú spôsobilosť na územné plánovanie nemá. Čiže on nevykonáva všetky tie činnosti, že vysledoval územie a zabezpečoval podklady. To on o tom nevie. Príde tam navrhovateľ s nejakým svojim projektom, že to chce. Ten sa niekoho opýta, len v zákone máme, že v prípade, že obec je zároveň stavebným úradom, tak nemusí stavebný úrad žiadať od obce záväzné stanovisko. Tak kde ako nám funguje stavebný úrad, tak podľa toho buď sa vyjadrite, alebo sa nevyjadrite. A čo som už spomínala, že vám práve takými individuálnymi zásahmi do územia tam po umiestňujú stavby a činnosti, o ktorých ani neviete. No, mám tu jednu tabuľku, o ktorej už pani Kolina spomínala. To sú práve tie dotácie, ktoré poskytuje štát na obstaranie územnoplánovacej dokumentácie. Čiže je tu od roku 2010 až po rok 2017. Čiže každý rok máme koľko obcí získalo dotáciu a v akej výške tie dotácie boli poskytnuté. Čiže ročne sa to pohybuje okolo toho 500 000, 550 až 600 tisíc. Rozpočet ministerstvo má každý rok nastavené na 610 tisíc, takže v takejto výške môže každý rok tie dotácie poskytnúť. No ale blíži sa to, v podstate tu vidíme, už tu bolo 679, 548, 574, takže využívajú obce práve tieto dotácie a tieto nástroje dotačné. Takže to je k financovaniu územných plánov. Ešte k tomuto financovaniu by som povedala, že ak máte aj zabezpečovať podklady a podkladmi územného plánovania sú aj štúdie, ale nakoniec aj na obstarávanie územných plánov sa vám môže finančne podieľať aj subjekt, ktorý vyvolal tú potrebu buď zmeny územného plánu alebo
schválenie a obstaranie prijatia územného plánu. Čiže toto nie je jediný zdroj, ktorý môžete na obstaranie územných plánov získať. Tak to je k územnému plánovaniu. No, ideme teda k stavebnému úradu, tým preneseným pôsobnostiam. Takže tu obec, ako som už spomínala z paragrafu 117 stavebného zákona, každá obec, každá jedna obec je stavebným úradom, ale keďže nie každá obec dokáže personálne a finančne zabezpečiť tento výkon, tak a to je od roku 2002, koncom roka, od 2003 boli prenesené pôsobnosti na obce štátu. No, takže odtedy obce vykonávajú správne konania. To už je rozhodovanie o individuálnych právach a povinnostiach jednotlivých navrhovateľov a stavebníkov. Takže vykonávajú povoľovanie, kolaudovanie, odstraňovanie stavieb, aj keď to odstraňovanie trošku pokrivkáva. A posudzujú dokumentáciu ohlasovaných stavieb. Veď týmito dvomi fúzmi to funguje v praxi tak, ktorý nemáte ešte skúsenosti, že pokiaľ pokiaľ sa dohodnete v zastupiteľstve, alebo zase sa to potom musí zastupiteľstvo rozhodnúť, že či sa združíte do spoločného obecného úradu, či tvoríte spoločný stavebný úrad, alebo nie. Lebo taká možnosť je, že niekoľko obcí môže vytvoriť stavebný úrad spolu, ktorý mu odborne pripravuje podklady a rozhodnutia, alebo sa obec rozhodne, že celý tento výkon zabezpečí sama. Čo je teda možné asi pri väčších mestách, poviem, že systém financovania, aký je, ale pri malých obciach je to trošku problematické personálne a finančne zabezpečiť celý tento výkon. No, čo tu ale nefunguje, je to, že toto združovanie je na báze dobrovoľnosti. Čiže znovu budete mať zastupiteľstva v novom volebnom období, znovu vaše zastupiteľstva musia povedať a rozhodnúť o tom, že či chcete sa združovať do spoločného obecného úradu a na ktoré činnosti a pôsobnosti, alebo nie. No a keď vám zastupiteľstvo, keď si odhlasujete, že nie, tak už teda tá obec nebude pre vás vykonávať túto pôsobnosť. To je už prenesený výkon štátnej správy a budete ju musieť zabezpečiť sami. Dnes to teda funguje tak, že tie správne konania vám zabezpečujú odborní zamestnanci na tých spoločných obecných úradoch, tam, kde sú alebo tam, kde ste združení. Čo je chyba v tom a čo sa my dozvedáme pri rôznych školeniach alebo pri preskúšaniach tých ľudí, že tie ohlasované stavby sa na ten spoločný stavebný úrad vôbec nedostanú. Že tie ohlasované stavby vybavujete sami na obciach. A tí ľudia, ktorí to tam na obciach vybavujú, tú odbornú spôsobilosť nemajú. No a to je z toho dôvodu, že podateľňou aj výdajňou je vždy obec. A obec rozhodne, čo postúpi spoločnému stavebnému úradu a čo si nechá sa. Takže potom sa na ohlásenie povolujú rôzne stavby, ktoré by vôbec na ohlásenie nemali ísť. A ten rozdiel, či má ísť alebo nemá ísť na ohlásenie, stavba je v tom, to nie je od rozsahu. Je to síce aj od rozsahu, veľkostného rozsahu, ale je to práve od toho, že ak posúdime dokumentáciu ohlasovaných stavieb a všetky prílohy, ktoré tam sú, tak z toho vidíme, že či je potrebné tam rozhodnúť o nejakých námietkach účastníkov konania, alebo či je potrebné stanoviť a určiť nejaké podmienky pre zhotovenie tej stavby. V prípade, že sú tam tieto dve veci, tak nemôžete prijať ohlásenie, nemôžete napísať ten list, to oznámenie, že súhlasíme. Lebo o námietkach účastníkov konania a o stanovení podmienok je možné rozhodnúť iba rozhodnutím správnom konaní.
Potom sa nedá určiť neformálnym listom. Čiže toto je ten dôvod, pre ktorý by aj možno stavby, ktoré by boli ohlasované, musíte postúpiť na správne konanie. No ďalej by ste mohli vykonávať štátny stavebný dohľad a nariadovať opatrenia. Čiže ten štátny stavebný dohľad, čo sa práve akože deje, ako postupuje výstavba, či stavebníci naozaj stavajú podľa stavebného povolenia. No, ale tu je aj prijímať opatrenia na odstránenie zistených závad. A to je zase ťažšie, prijímať tie opatrenia. Takže, ale toto by mali robiť tie odborné spôsobné osoby, ktoré máte na stavebných úradoch. No ďalej sa prejednávajú priestupky a sankcie a ukladajú sa pokuty. Pokuty alebo výnosy z pokut sú príjmami obcí. To máte zdroj. To sú príjmy obcí. A vlastne vždy tie rozhodnutia o uložení pokuty posielate na ministerstvo za účelom zaevidovania. Takže vo veľa prípadoch vidíme, že aké pokuty sa ukladajú. Že uložíte niekomu za nepovolenú stavbu 5 eurovú alebo 7 eurovú pokutu. To znamená, že máte vyššie trovy konania, ako vlastne získate výnos z pokuty. Takže tí odborne spôsobili zamestnanci by mali vedieť, alebo sú školení na to, ako by aj priestupkové konanie malo prebiehať, aj o výškach tých sankcií a tých pokut, ktoré by za akú skutkovú podstatu mali byť ukladané. Je to v zákone, hej. No a zabezpečuje sa výkon nariadených opatrení, respektíve má sa zabezpečovať výkon nariadených opatrení. Takže toto sú nejaké úlohy už stavebného úradu. No a okrem toho teda vieme, že tí zamestnanci, ktorí sú u vás a vykonávajú pôsobnosť stavebného úradu, zároveň sú poverení aj vykonávaním pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu. Čiže to sú tie pôsobnosti, ktoré vám nevyplývajú zo stavebného zákona, ale napríklad z cestného zákona, zákona o pozemných komunikáciách alebo zo zákona o vodách. Čiže v jednom prípade sa tam povolujú, ale iba stavebne. Stavebne sa povolujú účelové komunikácie, chodníky, miestne komunikácie, ktoré máte. A v druhom prípade je tam vlastne nakladanie s povrchovými a podzemnými vodami. Čiže tam povolujete najmä stúdne. Ale potom dávate vyjadrenia ešte do rôznych konaní, ktoré robí ten všeobecný stavebný úrad. No a takto teda vyzerá ten úradník na stavebnom úrade. Sú tu nejaké údaje, že sú. No, tak ten tam akože z toho všetkého, z tých povinností, ktoré tam má robiť, nevie, čo skôr má robiť, alebo na každú jednu stranu plní nejaké úlohy a povinnosti. Ale toto je akože pracovník, ktorý možno ešte tak nastúpil a ešte má taký entuziasmus nejaký a všetko chce splniť, všetko. Ale vážte si takého pracovníka, ktorý vám povie nie, že toto nejde. Ak vám povie nie, že toto nejde, chráni aj vás. Obavu treba práve z takého, pre ktorého je všetko možné. Buď potom nevie, nepozná tie predpisy, alebo je za tým niečo iné. No, okrem teda toho, týchto zákonných povinností, ešte čo všetko robia? Vydávajú stanoviská pre iné orgány štátnej správy. Čiže to sú stanoviská pre špeciálne stavebné úrady. Ďalej poskytujú informácie a usmernenia stavebníkom, lebo každý príde sa opýtať, čo môžem, čo nemôžem, čo mám doložiť, že to je kopec ďalšej agendy a zaťažovanie tých ľudí. Naplňajú výkazy štatistických zisťovaní, to sú štatistické zisťovania aj o bytoch, z ktorých a z týchto zisťovaní sa potom čerpajú práve tieto údaje, o ktorých sa tu aj predchádzajú
celej prezentácii hovorilo, že čo, koľko, obytov, kde. Ďalej dávajú podklady pre výpočet miestnych daní a poplatkov. Viete, že máte takú povinnosť? Respektíve, chvála Bohu, nie? Lebo ďalší zdroj rozpočtu, alebo do rozpočtu, výpočet, teda miestne dane a poplatky, ale majú poskytovať aj údaje do registrov, do katastra nehnuteľnosti. K tomu sa ešte vyjadrím, lebo to je nová povinnosť, ktorú obce teraz majú. Takže potom už aj ten, ktorý mal entuziasmus, tak už potom je akože zavalený niečím, že už sám jednoducho ako má toho dosť. Tak asi už potom vyzerá takto. No, tak aké máme financovanie stavebných úradov? Máme teda 2970 stavebných úradov. S tým, že ministerstvo na prenesený výkon štátnej správy poskytuje financie, to je transfer peňazí. V tom 2003 roku bolo dohodnuté, že minister, že štát bude teda poskytovať peniaze na funkčné miesta, ktoré v 2003 roku priniesol z hľadiska miest a odvodov. A že všetky kapitálové výdavky, že budú zabezpečovať, že zabezpečí samospráva. Tak toto bolo dohodnuté. No, takže ministerstvo má v rozpočte na roky 2018-2020 rozpočtovaných 6 055 077 eur na prenesený výkon štátnej správy na tomto úseku stavebného poriadku. Tu nie sú zahrnuté pozemné komunikácie alebo vodné stavby, to sú už potom ďalšie tie úseky, z ktorých by ste mali mať nejaké príjmy. No a tento balík, ktorý tu je, tak celý sa rozpočítava koeficientom 1,11 na eur na obyvateľa. Čiže nie každá obec dostane rovnaký balík, ale podľa toho, že koľko má obyvateľov. Čiže v tom 2003 to bol koeficient 0,63 na obyvateľa. Teraz sa to už zvýšilo na 1,11 na obyvateľa. Ale vidíme alebo vnímame, že tento systém dotácií alebo transferov za ten prenesený výkon jednak nie je dostatočný a jednak asi celý systém nebol dobrý. Ale takýto systém bol dohodnutý, že sa to má rozpočítať na obyvateľa. Tak takto to vyzerá. No a teda ďalšie príjmy, ktoré môžete mať, sú výnosy z pokút a správne poplatky. Ťažko odhadnúť, že v akej výške sú. To závisí teda od počtu úkonov, ktoré vykonávate. No, takže to bolo o kompetenciách a teraz ešte mám nejaký čas. Takže ešte by som povedala pár slov k výkonu, že čo vlastne pri tom prenesenom výkone, ešte s čím okrem toho tých povinností, ktoré vyplývajú zo stavebného zákona, sú nie len úradníci, ale aj vy ako starostovia alebo obce povinni zabezpečiť. Máme tu nové predpisy. Máme tu predpisy, s ktorými je potrebné pracovať a ktoré mali novely v poslednom čase, tak ich spomeniem, že máme tu zákon správny poriadok, to je starý zákon zo 67. roku, je to všeobecný procesný postup, ktorý upravuje, ako má konanie prebiehať. Ale v rámci toho je tam úprava aj doručovania dokumentov, hej, a komunikácie s účastníkmi konania. No máme tu zákon 305 z roku 2013 o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánu verejnej správy. Čiže tí úradníci, ktorých tam máte, sú ako ryby po vode, pokiaľ sa jedná o nejakú papierovú podobu, listinu, podobu všetkých tých dokumentácií. Ale tento zákon nám tu vytvoril elektronický svet. A v tomto elektronickom svete už úradníci nie sú doma. Respektíve, to prostredie toho elektronického sveta, virtuálneho sveta, ešte nie je pripravené dostatočne
ale povinnosti z týchto zákonov to už máme, je potrebné ich plniť. Takže to máme ten zákon o e-governmente, niečo k tomu poviem. Máme tu zákon 177 z roku 2018, to je niečo úplne nové. O niektorých opatreniach na znižovanie administratívnej záťaže, využívaním informačných systémov verejnej správy a doplnením niektorých zákonov. Ten poznáme ako zákon proti byrokracii. Princípom toho teda je, že ak tu máme už nejaké informačné systémy verejnej správy, tak už úradníci nesmú od tých navrhovateľov a žiadateľov žiadať určité doklady, ktoré už v tých informačných systémoch sú a musia si ich zabezpečiť sami. No, máme tu zákon 275 o informačných systémoch verejnej správy a o archívoch. Ďalej, tu len spomínam, že ktoré to sú, prezentácie budete mať, aby ste, ak na to narazíte, aby ste vedeli, že čo tu vlastne ešte všetko je. O týchto ďalej už hovoriť nebudem, ale tu upozorním, že čo sa vás bude týkať priamo starostov, pokiaľ budete podpisovať rozhodnutia a elektronické rozhodnutia, musíte ich podpisovať zaručeným elektronickým podpisom s mandátnym certifikátom. A potom je tu ďalšia vec, ktorá sa možno obci bude týkať, je práve tento vyhláška o zaručenej konverzii, lebo obce budú zrejme poskytovať aj tú službu svojim občanom, že v prípade, že občan príde na obecný úrad, ak budete teda tými kontaktnými miestami, lebo môžu to byť aj pošty, ale môžu to byť aj obecné úrady, že ak občan príde na obecný úrad s kopou papierov, tak vy mu z tej kopy papierov budete musieť vytvoriť elektronický spis, elektronické podanie. A takéto elektronické podanie potom ten občan bude môcť schopný teda poslať na úrad niektorý, kam to smerované bude mať byť. Takže k tomu je už teda pripravená aj vyhláška ministerstva financií o zaručenej konverzii, že čo to má byť. Neviem, či už také školenia nejaké prebehli, ak nie, tak by som teda doporučovala, ak najbližšie budete mať sa o tom asi tomuto elektronickému svetu povenovať trochu. No, takže, lebo vieme z tej komunikácie so stavebnými úradmi, ako dnes stavebné úrady fungujú rôzne. Čiže tie dokumenty, ktoré oni vyrábajú, ak hovoríme o niečo o nejakej elektronizácii, tak dokumenty píšu na počítačovo v Wordovskom súbore, a teda majú nejaký súbor, buď na Libru, alebo väčšina má teda ten Word. Ale to nie je to, hej. A ešte by som povedala, že možno, nie že možno, určite, lebo boli teraz zisťovaní, že ani nie všetky obce majú zriadenú elektronickú schránku. Hej. Ani aktivovanú, ani zriadenú vôbec. Čiže je potrebné zriadiť si elektronickú schránku, aby ste vedeli, lebo tá povinnosť komunikovať s právnickými osobami v elektronickej forme a doručovať im do elektronických schránok aj oni vám, to už platí. To nie je niečo, čo bude v budúcnosti, ale je to niečo, čo už teraz je reálne, takáto povinnosť. Ďalej, registratúry. Vedenie registratúr. Registratúry objavujeme, že niektoré stavebné úrady stále píšu do zošita, ako do denníka došlej autoslanej pošty. A toto je akože registratúra ručne. Niektorí už postúpili, že už majú nejaké počítače, excelovské tabulky a vpisujú to tam. A niektoré už majú naozaj aj elektronickú registratúru. Čiže ten posun tých podaní z obce, z podateľne obce, treba na ten spoločný stavebný úrad, už ide oveľa rýchlejšie, ako v prípade, no to sa nedá neporovnať, že pokiaľ by to išlo ešte zapisovaním registratúry v nejakom zošite. Ďalej, hľadajú informácie na viacerých weboch. Čiže z viacerých webov si stiahujú, či idú do Google, pokiaľ majú, čiže hľadajú rôzne informácie alebo zákonné vyhlášky,
Čiže na viacej chcelo. Ďalej ručne vypisujú obálky. To im zaberie obrovské kvantum času, pokiaľ tam aj veľa účastníkov konania vypisovať obálky a rozmnožovať. No. A niektoré tie, ktoré už sú trošku posúdili, tak majú už aj nejaké systémové nástroje. A to sú niektoré, to už sú niektoré systémové nástroje, kde aj vedia vlastne pracovať v určitých systémoch a vypovovať agentov toho stavebného úradu. Tomu zákonu 305 z roku 2013 o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánu verejnej moci, tak ako som hovorila, že už platí, tento zákon platí, a dokonca k 1. novembru 2016 už uplynulo aj nejaké prechodné obdobie, lebo bolo tam prechodné obdobie od roku 2013. Takže od 1. novembra 2016 platí všeobecná povinnosť vykonávať verejnú moc elektronicky. No a pokiaľ by ste hľadali usmernenie k základným povinnostiam, myslím, že je to nejaké prepojenie na internet, ale môžete ho nájsť, lebo ústredným orgánom pre tohto zákona o elektronickom výkone je Úrad podpredsedu vlády pre informatizácie a investície, teraz je to pán Raši momentálne. Takže oni majú svoju stránku, akékoľvek otázky, čo by vám bolo nejasné, je potrebné, majú tam svoju na svojej stránke majú zložku, do ktorej môžete klásť otázky, aby vám odpovedali na všetko, čo sa týka elektronizácie tohto výkonu, očakávajú vaše otázky. Doručovanie do vlastných rúk, ako som spomínala, že máme upravené už teda aj v správnom poriadku, ale tento zákon o e-governmente hovorí o tom, teda, že tá podoba elektronická, ktorá je totožná s tým dokumentom v listinej podobe, má rovnaký právny účinok, že je to to isté. Ale aby sme si nemýlili, že doručovanie do elektronických schránok je nejaký Outlook Office, tie schránky, ktoré bežne používame. To sú špeciálne elektronické schránky, ktoré teda väčšina z vás už na obce zriadené má. No a doručovanie verejnou vyhláškou, to je tiež osobitná kapitola, lebo veľa dokumentov doručujete verejnou vyhláškou a správny poriadok hovorí, že má sa doručiť tak, že verejná vyhláška sa vyvesí po dobu 15 dní na úradnej tabuli správneho orgánu. No, okrem toho sa ešte zver, toto je doručenie, spôsob doručenia, okrem toho máme ešte zverejnenie. A za zverejnenie sa považuje zverejnenie toho istého dokumentu na webovom sídle, na inej prenosnej úradnej tabuli, miestnej tlači, rozhlasom obecným. To je zverejnenie. Ale doručenie je toto tu, na úradnej tabuli správneho orgánu. No a teraz tento zákon o e-governmente nám teda zaviedol ešte ten výsledok, čiže on nám zaviedol aj elektronickú úradnú tabuľu. Čiže všetky verejné vyhlášky, ktoré sa vydajú, alebo ktoré vydáte, je potrebné zavesiť ešte na centrálnej úradnej elektronickej tabuli, to je to CUET, Slovensko.sk. Všetko ešte treba poslať tam, každú verejnú vyhlášku. No a v tomto elektronickom svete, už potom, keď sa vydá to rozhodnutie, tak samozrejme musí byť aj elektronická doložka právoplatnosti, aj vykonateľnosti, aj osvedčovacia doložka, aj zaručená konverzia, aj listinný rovnopis, mandátny certifikát, časová pečeť, autentika. Čiže toto sú všetko už potom veci, ktoré súvisia s tým elektronickým výkonom verejnej moci. Ďalej, čo nás čaká, alebo čo tu máme, je teda zákon proti byrokracii, ktorý poznáme jedenkrát a dosť. Veľa počujeme z médií o tom, alebo stop byrokracii. Čiže tu už sme sa dočítali, alebo sme počuli
toto napríklad pán Pellegrini vyhlásil, že ľudí nebudú otravovať byrokraciou, úradníci, že sa v súvislosti s tým sa menia desiatky zákonov. Takže čo to teda znamená? Je to zákon 177 z roku 2018. No a, to, a tento zákon hovorí, že pre jednotlivé úkony orgánu verejnej správy vykonajú, odpadá povinnosť tým navrhovateľom predkladať výpisy z obchodného registra, z živnostenského registra a z katastra nehnuteľnosti. A toto nemusia predkladať už od 1. septembra tohto roku, čiže to už teraz vám nemusia predložiť. A z registra trestov takáto povinnosť bude platiť od 1. januára 2019. Hej. No, ale na to, aby no, že tieto výpisy alebo tieto doklady si už má zabezpečiť úrad sám, že už tým teda nemá zaťažovať tých žiadateľov. No a v súvislosti s tým sa teda ešte v tomto zákone zavádza povinnosť, aby úrad mohol žiadať údaje potrebné pre vyžiadanie si týchto príloh za občana alebo za podnikateľa. No a ešte sa zavádza aj povinnosť úradu si overiť skutočnosti o bezúvodnosti vlastníctva teda týchto dokladov za systémoch štátnej správy za občana a podnikateľa. Takže ako to vyzerá? Preto, aby teda tí úradníci mohli si toto overovať, tak bol vytvorený portál Oversi. Oversi. Majú si overiť. Tak bol portál Oversi. Takže cez tento portál si vlastne overujú tie podklady alebo vyžiadajú si tie podklady. Takže pre overenie z obchodného registra živnostenského postačuje čo, aby vám bolo predložené. A pre vyžiadanie výpisov z katastra nehnuteľnosti, tá listov vlastníctva, viem, že je problém s katastrálnymi mapami a listy vlastníctva vedia dostať, tak tam je potrebné, aby ten žiadateľ nám oznámil, ako úrad oznámil názov obce, identifikáciu vlastníka, inej oprávnenej osoby, parcelné číslo pozemku, registrácia alebo súvisné číslo stavby, prípadné číslo, by to číslo listu vlastníctva. Čiže pokiaľ vám toto nedá, tak si neviete overiť to, čo on od vás žiada. A teraz akože chodia tí stavebníci na úrady a tlačia na tých úradníkov, vy ste povinni nám zabezpečiť list vlastníctva a ja už vám nemusím nič predložiť. Je to úplne až tak pravda, lebo ten zákon hovorí aj, že v prípade, že neexistujú technické možnosti, technické možnosti na zabezpečenie tohoto, tak je možné ešte žiadať stále tieto dokumenty od toho navrhovateľa alebo vlastníka. Zákonu 18 roku 2018 mám k tomu iba jeden slide, pretože o nás bude celá prednáška. O tomto zákone o ochrane osobných údajov sama si ho veľmi rada vypočujem, lebo viem, že sú aplikačné problémy. No, ale z tohto som vybrala, z toho zákona som vybrala jedno ustanovenie, ktoré možno nám bude aj vysvetlené. Čiže paragraf 13 odsek 3 písmeno E hovorí, že spracovanie osobných údajov je zákonné, ak je nevyhnutné na splnenie úlohy realizovanej vo verejnom záujme alebo pri výkone verejnej moci zvernej prevádzkovateľovi. Lebo tu vieme, že tie osobné údaje od bank cez rôzne subjekty sa zbierajú alebo používajú a všade vám posielajú potom domov súhlasiť, že musíte súhlasiť so spracovaním osobných údajov. A to nám začali robiť aj stavebné úrady. No a teraz si zoberte, že máte účastníkov s 50, 100, 200, 200 a konanie s toľkými účastníkmi. A oni nám začali posielať všetkým účastníkom také sú, aby im poslali súhlasy, že môžu spracovať ich údaje, lebo však rozhodnutie je potrebné napísať, že kto je účastný, komu bolo doručené, o kom sa koná, o koho právach. No, tak
Takže tu sme už aj usmernili stavebné úrady, že toto sa im netýka, aby to nerobili. OK. No a teraz tu máme už posledný, ku ktorému niečo poviem. Zákon 215 o geodezii a kartografii. Dnes znovu máme nejaké nové povinnosti. Tu je povinnosť, že od 1.10. tu máme 2019, ale takže ešte máme nejaký rok. Takže obec súčasne s vydaním kolaudačného rozhodnutia o užívaní rodinného domu alebo bytu v bytovom dome zapíše do informačného systému geodézie, kartografia a katastra tieto všetky údaje, čo tu sú vymenované. Čiže to máte povinnosť, že toto máte vlastne do tých katastrov katastrálnych vysovať. My sme dali zásadnú pripomienku proti tejto povinnosti a napriek tej zásadnej pripomienke, ktorú sme dali, bol ten zákon takto prijatý. No, ale to je len jedna z tých povinností, čo máte robiť. Takže všetky tie údaje musíte robiť aj v prípade, že sa povolí zmena tej stavby. Že dôjde k zmene tých údajov zapísaných, znovu máte povinnosť toho teda tam zapisovať. No a ešte, aby toho nebolo dosť, tak teraz, ak ide o rodinný dom, byt v bytovom dome alebo bytový dom, na ktorý bolo vydané kolaudačné rozhodnutie v období od 1. januára 2014 až teda do toho 30. septembra 2019, tak vtedy je obec povinná zapísať do toho informačného systému všetky tieto údaje na všetky tie rozhodnutia kolaudačné, ktoré ste v tomto období vydali. My sme to povedali tiež, že to je nereálne, lebo je potrebné ísť do archívov a neviem teda, že kto sa bude v tých archívoch tam hrábať, aby tam vyťahoval tieto údaje z tých spisov. Lebo spisy už sú odovzdané do archívov. Hej. Toto mám posledný slajd, ale nie, že aby som vás odstrašila, ale aby som vás upozornila, že ak túto povinnosť nesplníte, tak vám vlastne môžete dostať pokutu 33 000 eur za nesplnenie tejto povinnosti. My sme teda oslovili úrad geodezie a kartografie, že ako si to predstavujú, že ako by sa to malo robiť, lebo treba z nás stavebných úradov, my nemáme toľko odborných zamestnancov, ktorí by okamžite mohli zložiť pera a všetko zatvoriť a začať zahrábať v nejakých dokumentáciách a plniť informačné systémy registrami. Ale toto ani nie je úloha a robota stavebných úradov. Na to nemáme my odborne spôsobilé osoby, aby sa hrábali a naplňali nejaké údaje. Čiže tam zrejme sa to bude dať len nejakými brigádnickými silami a to nemusia byť odborne spôsobilé osoby, ak to naozaj takto dojde. Čiže my sme oslovili úrad geodezie kartografie, ako si to teda už predstavujú, naplňanie týchto úloh. No, bolo nám povedané, že k celému tomuto zákonu, že má byť pripravený vykonávací predpis. A ten vykonávací predpis ešte nemajú urobený, takže nám nevedia povedať, ako to bude. No, aby som teda nekončila nejak negatívne, tak vedomí si teda všetkých týchto, asi už mám hlavu som počkej, no, vedomí si všetkých týchto povinností, ktoré sa teda akože na vás valia, tak ministerstvo pripravuje určitú pomôcku práve pre ten elektronický výkon, my všetci vieme, že ako to neobjedeme. To jednoducho ide vývoj, ide týmto smerom, a toho sa nedá vyhnúť, čiže to budeme musieť robiť. Čiže my už teraz pripravujeme elektronické formuláre, ktorých prvá
sada by už mala byť niekedy v januári budúceho roku zverejnená práve na portáli, lebo zasa máme portál ústrednej správy, verejnej správy. No a tam bude jedna záložka elektronické formuláre. Takže do tejto záložky, týchto alebo centrálna evidencia formulárov, čiže tu už v januári zverejníme prvé elektronické formuláre a pripravujeme ich tak, aby mali štrukturované údaje. Hej. Čiže to bude prvá sada. A teraz táto prvá sada budú vlastne výstupy. Budú rozhodnutia o ohlásenia. Čiže tie výstupy, čiže budú jednotné pre všetky stavebné úrady, budú jednak viesť toho úradníka, čo v tom rozhodnutí má byť. A chceme ich vlastne zosúladiť aj s podaniami a návrhmi, kde tiež budú štrukturované údaje, aby sa tieto údaje, ktoré už na štrukturovaných žiadostiach budú dali preklopiť aj do týchto vašich výstupov, A takýmto spôsobom vlastne odbremeníme tých úradníkov vypisovaním 20 strán nejakých rozhodnutí, ale že takýmto spôsobom ten úradník bude mať vygenerované príslušné rozhodnutie, príslušné žiadosti alebo návrhu. A vlastne tá mechanická práca, ktorú teraz robí, že tam vypisuje stále, tak sa obremení tým, že sa mu vygeneruje práve rozhodnutie alebo návrh rozhodnutia alebo toho výstupu k žiadosti. No takže, hovorím, aby som teda nekončila už ani nejaká týdne, takže toto pripravujeme. No, tak vám to ďakujem za pozornosť a vás som už teda minula asi aj priestor na otázky. Ďakujem.